Ahojte, po 11 rokoch v Transparency končím. Asi ste už o tom počuli, že môjim nástupcom bude Michal Piško. Dovolte mi osobitne poďakovať vám, darcom, podporovateľom, za to, že ste stáli pri nás. Strašnú veľkú časť roboty by sme bez vás nespravili. Práve nedávna kauza dotácií bratislavským poslancom bola tiež robená z vašich peňazí, z vašej podpory. Možno si spomínate slovenské predsedníctvo, kauzu, ktorú sme otvorili. Tá podobne ako aj odkrývanie skránkovej podstaty Váhostavu a dozor nad voľbami bola z veľkej časti robená vďaka vám. Vďaka tomu, že ste pri nás stáli a doteraz stojíte a že sme mohli robiť veci, ktoré sa vyvinuli zo dňa na deň, ktoré neboli naplánované dopredu a ktoré nám naozaj dodávali tú silu boji za spravodlivejšie Slovensko pokračovať. Ešte raz veľká vďaka a vydržte s nami.